Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Keď sa pominula sobota, Mária Magdaléna, Mária Jakubova i Salome nakúpili voňavé oleje a išli ho pomazať. Prvý deň týždňa, skoro ráno, po východe slnka, prišli k hrobu a hovorili si, kto nám odvalí kameň od hrobu? Ale keď sa pozreli, videli, že kameň je odvalený. Bol totiž veľmi, veľmi veľký. Keď vošli do hrobu, na pravej strane videli sedieť mladíka, oblečeného do bieleho rúcha a strpli. On sa im prihovoril, neľakajte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, ktorý bol ukrižovaný. Vstal z mŕtvych, niet ho tu. Hľa miesto, kde ho uložili. Ale choďte, povedzte ho učeníkom a Petrovi, ide pred vami do Galilei, tam ho uvidíte, ako vám povedal. Vyšli a utekali od hrobu, lebo sa ich zmocnila hrôza a strach. A nepovedali nikomu nič, lebo sa báli. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, musím povedať, že je pre nás v živote veľkým privilégiom, že môžeme ohlasovať Krista a jeho zmŕtvych stanie, že môžeme ohlasovať a byť svedkami Krista ukrižovaného a Krista zmŕtvych stalého. Tie ženy, ktoré prišli k hrobu a ako prvé počuli o Pánovom zmŕtvych staní, tak ich prvá reakcia nebola radosť a oslava, ale ich prvá reakcia bol strach a neistota, čo sa vlastne stalo. Až tá radosť a tá oslava prišla oveľa neskôr. A my už ten strach necítime, my už tú neistotu necítime a nie sme svedkami neistoty a strachu, obavy. Ale keď sa povie o Ježišovi zmŕtvych stalom, o jeho zmŕtvych staní, ktoré si dnes slávnostne pripomíname a oslavujeme, tak už je to čas radosti a oslavy. A to, čo môžeme dnes povedať, myslím, že má byť aj veľmi jednoduché, pretože o Pánovom zmŕtvych staní sa trošku ťažko hovorí v niečom, ale pokúsim sa to priblížiť. Stále pozeráme na baránka, ktorý včera bol baránkom, ktorého obeta prináša milosť Božiu, ktorého obeta prináša záchranu a ktorého obeta prináša odpustenie a zmierenie. To bol videný baránok z pohľadu kríža, z pohľadu jeho utrpenia a smrti. Plnosť obety je zjavená v Ježišovom obetovaní sa na kríži. Tam je zjavená plnosť Božieho baránka. A dnes by sme o Ježišovi ako o Božom baránkovi mohli povedať možno jedno vyznanie, a to je, že je víťazný baránok. Že je víťazný baránok. A keď som tak rozmýšľal a hľadal nejaké také predobrazy v starom zákone, ako sme to mohli vidieť na tom veľkonočnom baránkovi na zelený štvrtok, ako sme to mohli povedať od tej obete baránka na Veľký piatok, že hľadal som nejak, alebo rozmýšľal som, že aký je predobraz v starom zákone o víťaznom Božom baránkovi. Že či je v starom zákone niečo, čo naznačuje nejak Pánovo zmŕtvych stanie. Kde je ten pohľad na baránka zmŕtvych stalého? A musím povedať, že no nenašiel som. Že ten predobraz, alebo to, že baránok bude víťazný, to, že bude oslavený, tak je, zdá sa, rezervované len skutočnému Božiemu baránkovi, ktorým je Ježiš sám. Len o ňom môžeme povedať, je víťazný a je oslávený Boží baránok, ktorého dnes vyznávame a ktorého dnes chceme aj spoločne oslavovať. Keď sa pozrieme na Ježišovu cestu Božieho baránka, tak je to tá postupnosť, zelený štvrtok, Veľký piatok a potom Veľkonočná nedeľa. To je Ježišova postupnosť.
Najprv je kríž a potom je zmrtvých stane. Nemohlo byť zmrtvých stane, nemohlo byť oslavenie pána, pokiaľ by nebol najprv kríž, pokiaľ by najprv baránok nebol trpiacím a zomierajúcim baránkom. Že nie je zmrtvých stanie bez toho ukrižovania. To je Ježišova cesta. Ale keď sa pozrieme z pohľadu nášho, že aká je naša cesta, tak najprv spoznávame Krista ako zmrtvých stalého. Potom s ním prichádzame k jeho krížu, kde začíname ľutovať svoje hriechy, kde začíname vyznávať svoje hriechy, kde začína prichádzať k nám zmierenie, kde prichádza k nám skrze obetovaného Božieho baránka odpustenie. A potom prichádzame k tomu baránkovi, ktorý je vo večeradle s učeníkmi a ktorý zhromažďuje spoločenstvo svojich učeníkov okolo seba. Až potom prichádzame do spoločenstva. Najprv toho Krista stretávame v sile a sláve jeho zmrtvých stania. To, že človeka začne ten zmrtvých stalý Ježiš priťahovať k sebe, to, že sa mu ten zmrtvých stalý Ježiš začína dávať poznávať, to, že ten človek začína voči Kristovi niečo cítiť. Viete, ak by bol Ježiš len mŕtvy, ak by bol Ježiš len ukrižovaný, tak neviem, či ten duchovný posun voči nemu v nás by mohol začať. Čiže najprv človek na ceste k Ježišovi prežije asi silu pánovho zmrtvých staní a potom prežije moc jeho kríža a potom si nachádza to miesto v tom spoločenstve, ktoré Ježiš zhromažďuje okolo seba. A poviem ešte takú konkrétnu vec, kde to vidíme. Lebo niekedy je to možno dobre vysvetliť, čo som povedal, že najprv poznáme pánovo zmrtvých staní, až potom prežívame v sebe moc a sílu pánovho kríža. Keď sa pozrieme na apoštola Pavla, veľká postava, známa postava zo Svätého písma, je to taká postava minulosti, ale myslím v tom, čo žije Pavol, je to veľký odkaz aj pre našu prítomnosť. Keď sa pozriete na túto osobu, apoštola Pavla, tak musíte, ak máte ten cit viery, cítiť z toho všetkého, čo o ňom vieme, tak, že tento človek prežil Krista z mŕtvych stalého. Že toho človeka sa musel dotknúť z mŕtvych stalý Ježiš. Že on ho voviedol do života viery s ním. On ho voviedol do toho celého apoštolského diela, ktoré svätý Pavol urobil. A my, ak čítame to jeho svedectvo zo skutkov apoštolov, tak je tam naozaj napísané, že Ježiš sa dal Pavlovi spoznať ako z mŕtvych stalý. Svätý Pavol ho nezažil, keď bol pán Ježiš v tele. On tam vtedy nebol. Nezažil ho fyzického. A predsa ho zažil v zjavení z mŕtvych stalého. A preto mohol uveriť. A potom sa svätý Pavol dostáva k jeho krížu. Potom si začína uvedomovať, že čo to Ježiš na kríži pre neho samotného aj pre svet urobil. Keď čítate jeho listy, tak svätý Pavol objasňuje to, čo sa stalo na kríži. A potom svätý Pavol začína mať miesto v spoločenstve, ktoré Ježiš buduje a ktoré nazývame cirkev. Že svätý Pavol najprv prežil moc zmrtvých stáleho pána, aby ho potom objavil aj ako ukrižovaného, aby ho potom objavil ako uholný kameň cirkvi. Taký novodobý svedok, a to je pápež František, ten nám je možno taký bližší, lebo ho vidíme aj fyzicky, tak ak sa pozriete na toho muža, ak ho trošku sledujete v tej službe, ktorú má v cirkvi a vo svete, tak z neho žiari pánovo zmrtvých stanie. Z tohto človeka, z tohto, už povieme, ľudský alebo vekom starého muža, žiari pánovo zmrtvých stanie. To je človek Kristovho zmrtvých stanie. To je človek, ktorý je svedkom Ježiša ukrižovaného a zmrtvých stalého. To je to, čo ten človek prežíva v sebe. Akú moc, akú silu, ktorá mu dáva možno vitalitu, ktorá mu dáva tú nádej a tú radosť napriek všetkým možno ťažkostiam a trápeniam, ktoré doliehajú možno, keď počúva to, čo sa deje vo svete.
Že čo mu dáva tú silu? No je to práve Ježiš z mŕtvych stali, ktorého chce ohlasovať aj ako ukrižovaného. Znova, tento človek je svedkom Krista z mŕtvych stalého. A ešte jeden taký, pre mňa, taký veľmi silný moment takého svedectva, ako vyzerá človek, ktorý je naplnený Pánovým zmŕtvych staním a ktorý naozaj poznáva a vyznáva Ježiša zmŕtvych stalého. Pred dvoma týždňami tu boli na Liptove z Kieva takí, sa nazývajú mesiánsky Židia. To znamená, sú to synovia Abraháma podľa tela. Ale zároveň sú to ľudia, ktorí objavili, našli a prežili v Kristovi Ježišovi Mesiáša. A preto oni nehovoria, že Ježiš, oni hovoria Ješua, lebo Ježiš je v ich jazyku, nie Ježiš, ako my povieme po slovensky, ale je to Ješua. A to stretnutie s nimi pre mňa bolo veľmi silným stretnutím, pretože to, čo z nich žiari, ako zo synov Izraela podľa tela, zo synov Izraela podľa ducha, je to, že na nich je zjavená sila a sláva Krista z mŕtvych stalého. To bolo pre mňa veľmi, veľmi silné svedectvo toho, že Ježiš sa dáva poznávať aj synom židovského národa. Fyzickým, telesným potomkom Abraháma. A oni žijú v tom svedectve, áno, veríme v Boha Abraháma, Izáka, Jakuba. Sme synovia a dcery toho Mojžiša, jeho zákona, ale zároveň veríme v Ješu, Božieho Mesiáša, Božieho Baránka. A pre nich je to znova sila Pánovo z mŕtvych stania, ktoré nosia v sebe a ktoré vyznávajú aj pred svetom, aj pred svojimi bratmi, ktorí Ježiša ešte nepoznajú, aj pred tými, ktorí Ježiša nepoznajú kvôli tomu, že sa nenarodili možno do vecí, ktoré by ich Ježišovi priviedli. Možno z rodiny alebo z prostredia. A to, čo z nich žiarilo, naozaj bola sila Ježišovo z mŕtvych stania. A to posledné, čo chcem povedať, je to, že prečo nám môže byť Veľká noc blízka? Pretože vo Veľkej noci je ukrytý náš duchovný príbeh a je ukrytý aj náš ľudský príbeh. Že Veľká noc nie je len o Ježišovi, ale je aj o nás. Že vo Veľkej noci sme my sami. A Veľká noc nie je znova pre nás len liturgický sviatok, ktorý máme raz za rok, ale že Veľká noc prebieha v nás každý deň života, ktorý máme. Lebo každý deň života je pre nás Ježiš z mŕtvych stalý. Že každý deň života potrebujeme prežívať, aby naplňaný silou jeho kríža. A každý deň života potrebujeme mať miesto a prežívať miesto medzi Pánovými učeníkmi a prijímať Baránka ako chlieb večného života. To je cesta, ktorou kráčame každý deň v roku. A to je to, že Veľká noc môže byť človeku, ktorý má vieru v Pána Ježiša, naozaj tak blízka, pretože v nej cíti a prežíva svoj vlastný duchovný príbeh, ktorý tam Ježiš prežil a vykonal pre každého z nás. Nie len pre seba, ale pre každého z nás. Tak nech možno aj tieto skutočnosti nám ho naďalej odkrývajú a nech sa nám Ježiš dáva poznávať aj ako víťazný Boží Baránok, aj ten, ktorý nám prináša milosť od Boha, ten, ktorý nás zachraňuje, ten, ktorý nám odpúšťa a dáva Božie zmierenie. Amen. Thank you.